Ahojte milí poslucháči, vítajte na fanfonovej stránke v sekcii Vždy chcem povedať, že hit paráda, ale to sa inak volá. Pantomíma, tak sa to volá. Tak, vyberám si ja ako prvý štandardne. Asi preto, že mi to ide z dlhodobého hľadiska oveľa lepšie. Absolútna nula. Ahojte. No nie je to až také jednoduché. No chvála pánu Bohu, lebo sa tu začala nudiť. Neviem, ako to mám ukázať. Lebo vieš, nechcem jednoducho používať nejaké zložité cudzie slova, to by ťa strašne vykolajilo. Ukázať by som mohol na seba, hej? Len či to ona tak pochopí. Ale nerob pomôcky, prestaň. Kvákaš okolo toho, ukazuj. No, to chcem vidieť, inak tak môžeme to spraviť tak, že nech si to ona vyžrebuje. Aha, lenže ja už to viem. OK, skúsime. Tak moment, tak akože trikrát tam boli nejakí ľudia. Ty, človek, postava, robot, druhá postava, tretia. Milióny? To je to číslica? Je nula. Nula. Takže prvé slovo je nultý? Nie, nula je druhé slovo. Ale ty si ukazoval, aha, dobre, OK. Dobre? Aha, druhé slovo, je to OK, je to OK. Neukazoval, že prvé? Prvé ukazoval, že? Každý sa môže pomýliť. Kokos, tak a môžeš, prosím ťa, každý sa môže pomýliť, tentokrát si sa pomýlila, no tak je to v pohode. Ty si ukázal, že prvé, ja do záznamu pustiť. Slovo vieš, hej? Takže teraz ukazuješ prvé, hej? Teraz to strihni, hej? Teraz ukazuješ prvé. Teraz idem prvé ukazať, hej? Aha, dobre, no. Á, nie, ja... No. Prvé slovo. No. Čo bolo toto, že... To je, že... Nekonečno. OK, ale... Horizont. Šíra pláň. A teraz tá fľaša a teraz... Nikdy som nebola tak blízko. Počkaj. Taký bradatý muž. A počkaj, a že odkiaľ to môže byť, hovorím si? Peklo? Ne? Nie je to diabol, ale... Pan? Kto? No to je taký ten kozliak, ktorý hral tak... Nie, ten by mal robiť tak! No najprv bola šíra pláň, potom si lahol na zem, tvárok zemi, potom je ten bradatý muž robil. A potom je taký alkoholik, nejako bar. Dobre, tak okej, viete čo, ja to neviem vôbec ukazovať, takže idem akože, ako som ja rozmýšľal, hej? Toto je viking, bradatý, symbol Švédska, v ruke som mal vodku, ktorá sa volá... Hej? A slovo, ktoré sme hádali... Absolútna nula. Presne. Je že absolútno, no ale nevedel som to inak ukázať. Uh-huh. Čo ľahké slova, no tak... A pustili sme si, môžeme si ešte raz pustiť zo záznamu, či teda ukázala prvé alebo druhé slovo. Teda, čo ste dnes vymysleli pre mňa? Predvolebná kampaň. No. Billboard? Predvolebný billboard. Prebač, teraz si mi ukázal. Billboard? Predvolebný. Volebný. Predvolebný. Predvolebný... Sľub! Trafil som ten rod aspoň, že predvolebný... Nie. Predvolebný meeting? To je na kolesách toto, tento domček, čo ukazuješ? Aha, predvolebná kampaň. Áno. Yes. Dobre si to bylo. Fun phone.